Tak dobrý deň prajem, teším sa veľkému záujmu. Dovoľte, aby som vám predstavil dva návrhy zákonov, ktoré výrazným spôsobom pomôžu občanom tejto krajiny, lebo koniec koncov to je našou úlohou, aby sme robili tak zákony, aby pomohli aj ľuďom. Prvý zákon, ktorý pripravujeme a dáme na rokovanie nasledujúcej schôdze, je zákon o konkurze a reštrukturalizácii, zákon číslo 7 z roku 2005. A pripravíme novelu v tej časti, ktorá hovorí o malom konkurze alebo o osobnom bankrote. Prečo? Ja som si donesol takúto malú pomôcku, ktorý poznáte, ktorí nie zvyknú v tom behať škrečky. A oni, keď si teda sa unavia, tak z neho vybehnú. Lenže u nás sme žiaľ aj politikov, aj tým, jak bolo nastavené zákonodárstvo, dosiahli to, že veľa ľudí, dokonca sú to už tisíce, ktoré behajú v tomto kolečku ako v blúdnom kruhu dlhov a častokrát úžernických a nevedia z neho vybehnúť. Proste sú odsúdení behať v tomto kolečku do nekonečná, možno niektorí až do konca života. Čiže našou úlohou je pomôcť. To, že inštitút osobného bankrotu je v súčasnosti na Slovensku nefunkčný, dokazuje aj to, že v roku 2000, teda minulý rok, bolo u nás 350 osobných bankrotov, v Čechách bolo 19 000. Toto číslo jasne hovorí, že niekde je chyba. Keď je Čechov raz toľko ako nás, tak keby to malo sedieť, tak v Čechách by malo byť okolo 700 bankrotov, ale 19 000 je radový rozdiel. To znamená, niekde sa stala chyba. A tá chyba je v tom, že tak ako všetko v tejto krajine, aj tento zákon bol ušitý pre bohatých. To v zásade u nás môže zbankrotovať v ponímaní, trošku pritiahnuté za vlasy, hyperbolizujem, iba bohatý. A bieda, chudobný v zásade nemôže ani zbankrotovať a je odsúdený na to, aby v tomto kolečku behal niekedy až do konca života. Je tam podmienka, že musíte zložiť 650 € ako preddavok na prípadnú odmenu. Viete, zákonodárca počítal už s odmenou pre správcu a neviem čo všetko, ale nepočítal s tým, že tí ľudia, ktorí chcú vyhlásiť osobný konkurs, častokrát nemajú na chleba, nie to ešte, aby mali 650 € na to, aby dali ako preddavok na odmenu správcu. Čiže je tam chyba, verím, že sa na tom zhodneme. Zákon o konkurze a reštrukturalizácii v časti malý bankrot, teda malý konkurs, osobný bankrot treba bezpodmienečne novelizovať. My tú novelu pripravíme, verím, že na to bude poriadna diskusia a hlavne chcem ľuďom slúbiť, že naozaj dokopeme smer k tomu. Tak, jak sme ich dokopali k tomu, že zmenili úžernícke zákony, tak ich dokopeme k tomu, že budete môcť zbankrotovať. Tam, kde ste teraz niektorí z vás v tomto kolečku, tam vás dohnali aj niektorí politici, ktorí tu sedia a usmievajú sa na vás a dokopeme ich. To vám môžem slúbiť, že urobíme všetko preto, aby sa to podarilo. To je prvý návrh zákona. A druhý je zákon o DPH 222 z roku 2004, ktorý vlastne bude aj na rokovaní teraz vo štvrtok. Pán minister je v druhom čítaní, ale on ho mení úplne v iných ustanoveniach. A to nás inšpirovalo tomu, že je potrebné a už je pripravený ten pozmeňovací návrh, predložiť pozmeňovací návrh v rámci druhého čítania, aby sa zmenila sadzba DPH na základné potraviny. Ja viac o tom poviem v rozprave a dokonca my sme si robili takú analýzu, do štvrtku vycizelujeme, že pokiaľ sa zmení sadzba na základné potraviny v čerstvom stave, to znamená nespracovanom stave, tak štátny rozpočet to zníženie toho výberu daní kvôli tomuto zníženiu nemusí byť nejakým spôsobom bolestivý. Ja sa to pokúsim vysvetliť v rozprave naozaj a pomôžeme tým ľuďom, lebo potraviny sú ešte v akom takom konkurenčnom prostredí. To znamená, že táto zmena z 20 na 10%, lebo u nás je druhá sadzba na DPH 10%, čiže v tom návrhu bude 10%. Vzhľadom k tomu, že potraviny sú ešte také konkurenčné prostredie, tak dojde k zníženiu ich cien. Viete, u nás sa zaštiťujeme tým, že to je náš tiež taký paradox hodný iba Slovenska, že máme 10% zníženú sadzbu na lieky, lenže viete, dať zníženú sadzbu do
na tovary alebo produkty, ktoré sú v nekonkurenčnom prostredí, v zásade spôsobí len to, že menej zaplatia a ten efekt toho, ktorý by si zákonodarca sľuboval, že sa znižia ceny, vôbec nenastane, nakoľko tam nefunguje konkurencia. Čiže to je znova, tie lieky boli znova len asi ústupok niekomu, aby menej odviedol. To znamená, neodviedol 20% z tej hodnoty, ale 10%. Čiže týmto sa zaštiťujeme, že to vytvára ten dojem tej sociálnosti, ale v praxi to nefunguje. Máme teraz šancu vložiť do druhého čítania základné potraviny v čerstvom stave, nespracovanom a naozaj v konečnom dôsledku ten dopad na štátny rozpočet vôbec nemusí byť vysoký, ja sa to pokúsim vysvetliť, ale efekt pre obyvateľstvo, ktoré častokrát bojuje naozaj so zabezpečením základných životných potrieb, tak pre nich tá situácia bude citeľná a zlepšená. V prípade, že by tento pozmeňovací návrh neprešiel, tak znova pripravíme aj novelu zákona v tomto znení. Bude predložená na ďalšiu schôdzu. A znova chcem slúbiť ľuďom, že urobíme všetko preto, aby sme smer dokopali k tomu, že túto zmenu bude musieť prijať. Toto je jediný spôsob našej práce, ako vieme robiť, aj za cenu, že by to nejakí hujerovci odkopírovali. Nevadí. Hlavne je, že na konci je výsledok a výsledok v tomto smere je potrebné, aby sme sa k nemu dopracovali čo najskôr. To znamená zníženie DPH na základných potravinách a riešenie osobného konkurzu, ktorý je v súčasnosti u nás nefunkčný a veľa ľudí ho potrebuje. Žiaľ, veľa ľudí ho potrebuje, je pre nich dôležitý. Ďakujem. Môžete. Filozofiou, teraz to analyzuje, naši právnici to analyzujú, že je ho sfunkčniť. V zásade je nefunkčný, keď človek nemá, žiaľ ten človek častokrát nemá na chleba, nie to ešte len 650 eur. Čiže my budeme musieť nájsť model, ako to urobiť. Nevylúčime aj tu, že dojde k jeho vyradeniu a respektíve jeho plnenie si môže byť nárokovaný v nejakom časovom období. Celý ten konkurs nejakú tú dobu trvá, hej, takže nie je potrebné hneď zložiť peniaze na začiatku. Takže nehovorím, že mám byť zrušený, nehovoríme teraz ešte zatiaľ, lebo to analyzujeme, že v akej výške, ale určite tým je nevykonateľný, že je potrebné ho zložiť pred podaním návrhu a v takejto sume. Ďakujem všetkým, ktorí ste sa zúčastnili. Prípadne teraz mi slúbili, že z tohto je záznam tu z Národnej rady, tak len informujem, že sme tu traja v celej miestnosti. Ďakujem pekne.